Milé sestry a drahí bratia v Pánovi Ježišovi Kristovi, pre dnešné zamyslenie som si vybral text prvého listu apoštola Pavla Korinským kresťanom z 15. kapitoly verše 12. až 20. Keď teda kážeme o Kristu, že bol skriesený, ako je to, že niektorí z vás hovoria, nie je to z mŕtvych stania? Veď ak nie je to z mŕtvych stania, potom ani Kristus nebol skriesený. A Kristus nebol skriesený, tak je prázdne naše kázanie a prázdna je aj naša viera. Ale potom sa tu nachádzame ako falošní svedkovia Boží. Lebo by sme svedčili proti Bohu, že vzkriesil Krista, ktorého nevzkriesil, ak totiž mŕtvi nie sú kriesení z mŕtvych. Lebo ak mŕtvi nevstávajú, potom ani Kristus nebol skriesený, ale ak Kristus nebol skriesený, daromná je vaša viera. A vtedy zahynuli by aj tí, čo umreli v Kristu. Ale ak jedine v tomto živote máme nádej v Krista, tak sme najúbohejší zo všetkých ľudí. Ale Kristus bol skriesený z mŕtvych ako prvotina z umretých. Teraz slávime, bratia a sestry, v týchto dňoch koniec veľkonočného obdobia. Toto veľkonočné obdobie sa nám skončí už o dva dní. O čom sme hovorili v tomto veľkonočnom období? Jednak sme si pripomínali historickú udalosť, že Ježiš Kristus bol skriesený z mŕtvych a jednak sme si hovorili aj o tom, že jeho vzkriesenie sa bytostne dotýka každého jedného z nás. Apoštol Pavel, keď píše tento list korinským kresťanom, tak píše do prostredia, kde ľudia neveria vo vzkriesenie. Korint bol totiž grécke mesto a ľudia žijúci v ňom boli do značnej miery ovplyvnení gréckou filozofiou, ktorá neuznávala zmŕtvych stanie a zo vzkriesenia si robila iba posmech. Myslím si, že my žijeme v nejakom podobnom období. Dnešní ľudia skôr vyznávajú takú filozofiu materializmu, takého racionalizmu. Ak sa niečo nedá reálne dokázať, ako keby to ani neexistovalo. Apoštol píše, keď teda kážeme o Kristu, že bol skriesený, ako je to, že niektorí z vás hovoria, nie je to z mŕtvych stania. A v dnešnej dobe sú mnohí ľudia, ktorí reálne neveria, že Ježiš bol skriesený z mŕtvych. Prijímajú historického Krista. Prijímajú Krista ukrižovaného, ale neprijímajú Krista vzkrieseného. A sú to aj mnohí kresťania. Apoštol teda správne píše, keď teda kážeme o Kristu, že bol skriesený, prečo hovoríte, že nie je to z mŕtvych stania? Veď ak nie to z mŕtvych stania, potom ani Kristus nebol skriesený. Ale ak Kristus nebol skriesený, tak je prázdne naše kázanie a prázdna je aj naša viera. To znamená, že sa úplne stratí význam kresťanstva. Ak by sme verili len v Krista ukrižovaného, ale nie v Krista vzkrieseného, tak tým úplne vyprázdňujeme obsah kresťanskej viery. Na čo sú potom kostoly? Na čo sú potom kňazi? Na čo je potom cirkev? Ak by to všetko boli iba rozprávky, tak potom sme tu všetci zbytoční. Apoštol zachádza dokonca tak ďaleko, že povie, že potom sa tu nachádzame ako falošní svedkovia, ktorí svedčíme proti Bohu. Lebo svedčíme, že vzkriesil Krista, ktorého nevzkriesil. On hovorí teda, ak mŕtvi nevstávajú, potom nemohol byť skriesený ani Kristus. Ale ak Kristus nebol skriesený, daromná je vaša viera. Ak by teda nebolo pravdivé to, že Pán Ježiš Kristus bol skriesený z mŕtvych, tak naša viera by bola naozaj daromná. Daromne chodíme do chrámu, daromne čítame písmo, daromne sa modlíme, všetko by nemalo zmysel. Apoštol hovorí, vtedy by zahynuli aj tí, čo umreli vo viere v Krista.
Ale ak jedine v tomto živote máme nádej v Krista, sme najúbohejší zo všetkých ľudí. Ak by som veril iba tomu, že Kristus mi tu pomáha na tomto svete, že ma možno chráni, že ma sprevádza, ale neveril by som, že raz budem Kristom vzkriesený, a apoštol hovorí, som najúbohejší, lebo vidím iba hrob. Ale zakončuje to, ale Kristus bol vzkriesený z mŕtvych ako prvotina z umretých, a to je moja nádej. Nádej, že Božie slovo hovorí pravdu, že Pán Ježiš hovorí pravdu, a keď Pán Ježiš povedal, že nás skriesi z mŕtvych, tak ja tomu naozaj verím, že to tak bude. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane náš drahý Ježiši Kriste, úprimne zo srdca ti ďakujeme, že ty svojim zmrtvých staním si porazil moc smrti. A že aj my máme nádej. Máme nádej večného života. Máme nádej vzkriesenia. Keď raz budeme stáť nad hrobmi svojich blízkych, dávaj nám, Pane, túto nádej, lebo ju budeme veľmi potrebovať. Keď raz budeme odchádzať z tohto sveta cestou každého pozemšťana, daj nám, Pane, túto nádej vo vzkriesenie a v blahoslavený život večný. Prosíme ťa, drahý náš Pane Ježiši, nedaj, aby zhynula v našom srdci viera, ale túto vieru Duchom Svätým roznecuj, aby horela stále viac a viac. Tak sa vo všetkom do tvojich svätých rúk porúčame a na tvoje sprevádzanie, požehnanie, pomoc i ochranu ustavične čakáme. Amen. Ty príď a vládni nám, voláme, buď náš Pán, svoj trón si postav v nás, buď kráľom v každý čas. Zapáľ nám srdcia nádejou, nech svietia jasne každou tvou, získaj pre svoj zámer dnes aj nás. My sme tvoj ľud, zjav svoju moc pri nás. Len kráľovstvo tvoje pre nás tak zácne je, že dáme všetko v nás, nech rastie ako kvas. Nech strápení sa tešia dnes a blúdiaci sa vrátia späť. Použij nás, Ježiš, pre svoj plán. My sme tvoj ľud. Kráľov kráľ, svoju slávu zjav, zasvieť pravdou v tmách, diabol nech má strach, roznieť oheň v nás, nech znie spásy hlas, a tvoje kráľovstvo príde medzi nás. Amen. Z kráľovstva tvojho nech získa každého, veď žiadny útok zbraň neprekazí tvoj plán. Už nie sme tu len pre seba, postáva armáda neba, láskou, silou, túžbou naplň nás. My sme tvoj ľud, my sme svetlom pre svet. Ježiš kráľov,